Hľadáte kvalitných UGC tvorcov pre vaše produkty alebo kampane? Potrebujete autentické videá, ktoré zvyšujú predaje a dôveru zákazníkov? Vítajte na Affilkit. Je to platforma, kde nájdete stovky UGC tvorcov pripravených vytvoriť video presne pre vašu značku. Každý tvorca má vlastné portfólio, ukážkové videá a produkty, s ktorými pracuje. Stačí si vybrať tvorcu, ktorý vám vyhovuje a môžete ho okamžite osloviť cez náš interný messenger. Affilkit vám šetrí čas aj peniaze. Nemusíte hľadať tvorcov na sociálnych sieťach ani prechádzať stovky profilov. U nás máte všetko na jednom mieste. Prehľadné portfólia, katalóg videí, už vytvorené ukážky, aj rýchlu komunikáciu na pár klikov. A ak hľadáte tvorcov pre dlhodobú spoluprácu alebo pravidelnú produkciu videí, Affilkit vám to výrazne zjednoduší. Každé video je pre vás pripravené profesionálne, rýchlo a bez komplikácií. Zaregistrujte sa ešte dnes, vyberte si svojich UGC tvorcov a začnite získavať videá, ktoré predávajú.